a vítam vás u dnešného videa spolu s Marianom. Čaute, a ja natáčam a počuli ste sa, že to nemusím opakovať. A ja dneska natáčam. sme tu na Legovom svete. Ja som doma. Siltage Run a Fortune mám. Ja mám Unbreaking 3, Fortune 2 a Efficiency 5. A tuto nahrám. Ja som enchantol brnko ináč. Hej, ja idem A na to. vypiekol som 9 ironov. A mám skin gamera, čiže čaute všechny, Gameboxe a Gamerokyne. A ja vás vítam. Vieš, že ja som kde bol už dávno? Kde? V nebi. Hej, Ale tak tam by som ja nechcel. no tak A poďme. ináč tu máme našu fontánu. Poď za mnou. Kde? Ježiši Kriste, aká je hrozná. To si ty robil, čiže čo? To som ja nerobil. Ale toto si ty robil, jak barák tvoj. To si ty robil. To si ja ty. nie, to si ty robil. Nepamätáš sa v prvom dieli? Nie, ja robím iné Počkaj, fontány. nezabij. Ja robím iné Dobre, fontány. tak toto nie je fontána, ale To neviem. je tvoje. To Aj, si... ja som to vystavil. Ale priznaj sa naozaj. Dobre, ja som vystavil. Ja idem postaviť naozajstnú fontánu. Ale na čo staviame fontánu? Iba tak. Poď, ideme ťažiť. To aké sú dlhé už bambusy naše. No, ktoré som ja naťažil tie bambusy. No, A sa nevypúšťaš vždycky. Urobíš potom niečo? idem. Ja idem potom kasiť. Čo? Neviem. Ja by som urobil chladničku, ak tak. Tam potrebujeme 8 železa. 18 6. železa. Na čo 18? A na tie bloky. Nepotrebuješ bloky. A ešte aj 6. Máme nether quartz. Počkaj, ale potrebuješ iba 6 ironov a veď Whopper urobíme. Akých 6? Whopper urobíme, Na čo je hopper? lebo aby sa dal otvárať s gombíkom, že gombík bude. Veď na ten gombík potrebujeme... Aj, radšej nehovorím nič. A tu máme TNT, keby sme niečo chceli robiť. Čo chcem? Ideme niečo rozbúrať s TNT našim. Nie. Pozor. Au. Sorry. Au, Chcem... A ja ťa môžem naspäť buchnúť. Počkaj, teraz nie. Dobre. Potom mi povedz vtedy. My nemáme. Čo? Môžeš ma buchnúť. Iron máme. Nie iron. Tak. A dvakrát si do mňa buchol. No. Čiže ešte raz. Dobre. No. Ja nie cez mobil, cez natáčam. Ideme to. Nejde. Ty si ma buchol. Ja radšej ostanem doma. A ja som tu robil takú malú jaskyňu z TNT. Kde? Tuto vzadu. Za tvojou izbou. Lebo ty si mi rozbil v škole dom. Áno, nie izbu. Že tu je zombík. A prečo máme vyšľapnuté tie zasadené naše blbosti? Weighty a seedy. To neviem, ako si zabugovaný? Ja nie som zabugovaný. Ty si mi rozbil dom. Izbu. Ja idem postaviť fontánu.
A ja tú fontánu som ti ja ukázala, ako sa stavia. Nie. Ja idem robiť cestu ďalšiu do bane. Ja ideš ťažiť. Ja ťažím. Ale tuto. Ne. A ja som blbec. Nedoniesol som torčky. Ja mám 20. Tak, poď. Ja mám. Ja som Koľko? zabudol 52. Ja by som potreboval hodne redstone. Na čo ti je redstone? Nemáme. Redstone? No. Čiže ja o tom neviem. Redstone sa neťaží asi. Tak keď nájdeš, tak mi jeden dáš. No idem kopať k hentomu bedroku. Čo potrvá niekoľko minút. Ja idem sa vyspať. Čo už je večer? No. Samo, počkaj ma vonku. A srandujem, nakýdal som ťa, ale nie. Je večer! Je večer! A ty neznášaš večere. Počkaj. Ja už som zúdri. Fortune. O, ja som zabudol, že tu mám ešte 40 torčiek. Ja mám ešte 49. Hej, ja mám 59. O 10. Nejdeme do nedru. Ty choď, ak chceš, ale... Ja sa už tuto nudím a ináč mám 64 torčiek a jednu torčku ešte navyše. No iste. Fuck. Ja urobím ďalšiu fontánu. Ja idem sem robiť. Ne, ja nemám filtač krumpať. Ale tam sú česte. Česte? Alebo Čest. česte. V česte sú. Aha, ja mám. Ale to je len filtač jeden. Fortune. Ale myslím takýto vypálený stôl. Aha, dobre. Tak. Wow, villager zombie! Tak ten už zomri. Zabij ho. Zomrel. Mal si ho zabiť. Veď zomrel. Mal si ho ty zabiť. Z neho Ale- padá rotten flesh. To čo je? Ja. Mám urobiť hopper? No, máš redstone. Nemám redstone. Tak ho nájsť. Ja ho vyrobím, lebo robím chlaničku. Tu máš hopper. Nie hopper! Ty si hovoril hopper. Nie hopper. Ty si hovoril hopper. A ja nechcem hopper. Creeper! Skeleton! Jak som ho odstrelil. Ja zoberiem toho creepera. Ja berem skeletona. Zabij ho. Čo z neho padol? Aj luk? Kosť. Kosť. Tak to môžeme hľadať ísť potom. Tu fontánu My sme je. chceli postaviať hrať z tých stónov, ale tak jedno. To je 3x3, to je 9. No, zoberiem tak, toľko to. Čo? Zoberiem, alebo si vyrobím baky. Nemám. Ja som o ničom robil tú fontánu, musím ju zväčšiť. Kde dávame gunpowder sem? A kto postavia lepšiu fontánu? Ja či ty? Ne, ja som vypustil vodu. Ne! Ja urobím 4x4. Ja to robím už. Ty máš 4x4, áno. A ja to urobím inak. Nevadí. Len na tom miesto.
máme TNT. TNT. No. Áno, máme jedno. Lebo na bedrocku by som chcel vyskúšať, že či rozbije. Nerozbije. Skúšal si? Mhm. Neverím. Skúšal. Ne. Mne presne jeden henten mi chýba. Ja nemám silk tačovikom. Ináč. Ja potrebujem presne jeden a ešte 16. Ty si zobral všetko, čo? No, potrebujem. A to je 16 a ešte 4. To som trochu prehnal. A môžeme ísť potom ťažiť. Ja to budem mať 3x3. Ja to urobím 4x5. Ja to urobím takto. Alebo 5x5 to mám urobiť. Ja to urobím takto, že po strane je to 5 a takto to je 4. Ja takže... No, 4. Ne, to musím urobiť 5x5. Ne. Tak. Ja mám tak. Takto bude moja fontána vyzerať. Tam sme. Ja to asi urobím s cobblestoneom. Hej. Asi. Aj cobblestone je pekný. Ja by som šiel potom ťažiť. A ja? Lebo už toho máme docela Málo. Ja som blbec. Prečo? Prečo si vôbec? Lebo som náhodou položil tam To, čo som nemal. Prečo? Čo? Ten cobblestone. Kameň. Stone. Kameň. To je stone. No, cobblestone. No, Stone. Ale... Ne. Ja ešte raz budem musieť vliesť hore, keď toto tam položím. A už hneď bude večer zase. No, fajn. Šup. Ja už iba tam položím jedno a je môcť zdobiť si fontánu. Ja si to ozdobím s dirtom. Ináč, ja musím ísť do Nedru. Prečo? Nemáš kvarc? Nie, Tak. vidíš. Ne! Čo? Padol som dole. Hej. A mne nerozbí, prosím, fontánu. Tak. Ale prosím. Dobre. Ja si všetko musím odložiť, len si ironový krom berem. Prečo ironový? Ja mám diamantový. Lebo ja idem do Nedru. Aha. Vieš čo, ale potrebuješ na to zapalovať. No. Dobre, ľudia, to by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like. Ak nie, dajte odber za čas.